Som Jano Mrvá, tretie volebné obdobie som starostom mestskej časti Bratislava Vajnory. Spolu s poslancami sme za 11 rokov starostovania urobili veľa užitočných vecí vo Vajnoroch, postavili sme dom kultúry, novú škôlku pre 125 detí, revitalizovali sme 2 parky a na čo som obzvlášť hrdý, sme postavili cyklotrasu Jurava, ktorá nás spája s priateľmi pod Malými Karpatmi. Mnohým mojim kamarátom známym sa páči, čo sme vo Vajnoroch spolu urobili a preto chcú, aby som prijal väčšiu výzvu. Akú? O tom vám poviem za chvíľku, respektíve privediem vás tam. Bicyklovanie mám s rodinou veľmi rád, často chodíme do Jura na zmrzlinu. A ako som už spomínal, tak na cyklotrasu Jurava som veľmi hrdý, lebo nás spája s Račou Jurom a bol by som veľmi rád, keby sme sa takto ľahko mohli nielen cez víkend dostať do všetkých obcí a miest v Bratislavskom kraji. Prišiel som pred budovu Bratislavského samosprávneho kraja, o ktorej väčšina obyvateľov ani nevie, že existuje, kde je a na čo slúži. Ľudia mi hovoria, že župa je zbytočná, že sa nestará o ich problémy. Pritom najväčším problémom Bratislavského kraja, ako všetci vieme, je doprava. A navrhované riešenie lanovkov, ako župa navrhuje, asi nebude pre ľudí, ktorí trávia hodiny denne v zápkach a kolonách tým správnym riešením. Tak, tu som trávil svoje vysokoškolské časy, mám na ne krásne spomienky, stal som sa tu geodetom, vďaka tomu som sa aj úspešne živil a prešiel krížom krážom celý kraj, rád si to zopakujem. No a som veľmi rád, že máme na Slovensku takú dobrú univerzitu, ako je Slovenská technická univerzita. Modrý kostolík pre mňa má osobitný význam, nielen preto, že je to jedna z najkrajších stavieb na Slovensku a v našom Bratislavskom kraji, ale aj preto, že som sa tu, keď som bol vysokoškolák, ženil. Vždy pri ňom myslím na rodinu, na manželku, svoje 3 deti, urobím si peknú fotku a pošlem ju manželke. Rodina je práve niečo, čo treba v dnešných časoch chrániť a som veľmi rád, že sa nám podarilo spolu so zanietenými aktivistami Zastavme hazard v našom meste hazard zastaviť. Som na to nesmierne hrdý. Vraciam sa tam, kde som prežil 15 rokov svojho života, kde som vyrastal, prežil svoju mladosť, kde som študoval na gymnáziu Makarenkova, teraz na gymnáziu Einsteinova, kde som hrával fotbal za Matadorku, kde mám kopec svojich kamarátov. A teraz by som vám predstavil rád aj ľudí, ktorí ma do tejto výzvy pozvali. Odchádzam za mojím tímom a za chvíľu uvidíte viac.